Milí poslucháči, rodičia, milí žiaci, ja vás znovu vítam po mesiaci pri našich pravidelných podcastoch o Zúške v Zúške. Dnes oproti mňa sedí naša nová kolegyňa, ktorá k nám prišla len tento školský rok a vyučuje u nás flautu, klavír a hudobnú náuku. Dovolte mi teda privítať magisterku umenia Denisu Jelinkovú. Takže ahoj Deniska, veľmi pekne ťa tu vítam. Ahoj a ďakujem za pozvanie. No, na úvod som veľmi rád, že si toto pozvanie prijala. Viem, že to není jednoduché prísť sem a začať rozprávať do mikrofónu. Ale pevne verím, že sa budeš cítiť príjemne a že sa ti bude dobre odpovedať na tie moje pripravené otázky. Ďakujem. No a poďme hneď na prvú otázku. Ak si teda počúval nejaký môj podcast, tak budeš vedieť, aká je, lebo naozaj ju dávam každému jednému hosťovi, ktorý sem príde. Aké boli tvoje začiatky s umením, hudbou a kde sa začala tvoja cesta s flautou? No, takže moje začiatky, ja som od malička inklinovala k hudbe a k umeniu ako takému. Asi najmä kvôli tomu, že som z muzikantskej rodiny, mamina je klaviristka, ona vyučuje aj na ZÚŠ a ocino hrával na bicie. No a v podstate od malička znela u nás nejaká hudba, vždycky sa počúvalo nejaké CDčka, rôzne žánre tiež, nie len klasika, ale aj jazzová hudba alebo funk a rôzne tanečné rytmy. Čiže sa to na mňa nalepilo. No a začala som paradoxne tancom. Ja už ako škôlkarka som začala chodiť na prípravu tanečnú. Čiže tam som chodila v podstate od škôlky až celý prvý cyklus som dochodila. A potom už postupne sa začali priberať ďalšie odvetvia umenia. Bol to klavír, keďže mamina je učiteľka, aj teda doma bol klavír, takže to bola hneď prvá voľba, že idem chodiť na klavír. A v podstate to som tiež dochodila, aj druhý cyklus, aj prvý. A už postupom času, ako som chodievala do tej Zúšky, na ten klavír a tanec teda, tak som sa tam stretávala s tými rôznymi inými nástrojmi a mamina zhodou náhodou aj korepetovala flautistov, čiže ja som tam vždycky sedela u nej v kresle a som počúvala, ako hrajú flauty a ako ich ona korepetuje, tak vtedy som si povedala, že to chcem, že sa mi páči strašne ten nástroj, že jednak ako vyzerá, že je to ako taký šperk a jednak sa mi páčilo ten zvuk strašne, tak vtedy som chcela, že chcem aj flautu. Takže po nejakých 3 rokoch, čiže v nejakej 3. triede som pribrala ešte aj flautu. Takže som už mala vlastne 3, áno, aj tanec, klavír, flautu. Ale mňa to naplňalo, bavilo ma to, čiže ja som tam rada trávila čas. V podstate každé pobede po základnej škole som trávila v Zúške. O tom tanci som vôbec nevedel napríklad. Ty si vlastne od 3. ročníka teda študovala flautu. Áno. Prečo si vybrala potom ďalej tú flautu a nie klavír? Išla si študovať na konzervatórium. Áno, išla som následne na konzervatórium, ale ešte aj tam som išla s obidvoma nástrojmi, aj klavír, aj flauta na príjmačky. Aj som bola prijatá, čiže vtedy som si tak zvažovala, že teda už sa musím rozhodnúť pre ten jeden nástroj, tak potom som zvolila tú flautu. V podstate asi aj z takého praktického hľadiska, že flauta je skladná, zoberiem si ju so sebou hocikam. Áno, klavír na chrbát nedáš. Áno. No. A tiež flauta sa využíva v rôznych kapelách, v orchestroch. Mne sa odjak živa páčili orchestre veľké, symfonické, ale aj rôzne komorné zoskupenia. Takže aj kapely, ako to mám asi od ocina, keďže on hrával v kapele, takže sa to na mňa nalepilo zase. No a tak som sa rozhodla, že teda chcem tú flautu, ale stále popri tom som ten klavír zdokonaľovala. Nezanevrela som naň, takže... No takže ty si bola prijatá na konzervatórium aj z klavíra, aj z flauty. Áno.
My sme boli niektorí radi, že sme sa tam s jedným nástrojom dostali a ty tam proste ideš dvomi. Dobre, no Nevedela som sa rozhodnúť. Talentovaná umelkyňa. No, veľakrát sa už u nás v podcaste spomínalo štúdium na konzervatóriu, ale rád by som sa tentokrát opýtal na štúdium na vysokej škole. V čom je to iné od konzervatória? No tak na tom konzervatóriu je to predsa len stredná škola, takže je to stále v tom systéme, že niečo učiteľ zadá, musíš to splniť a teda nejaké stále ako keby máš to vedenie, tak za ručičku a jednak máš tie hodiny nástroja 3-krát do týždňa, čiže si tak viac menej nútený cvičiť alebo teda pripravovať sa na to, kdežto na tej vysokej škole je to už o samostatnosti alebo o tej vlastnej disciplíne. Je to na každom, že koľko času trávi tým cvičením, či vlastne chce, má to odhodlanie niečo dosiahnuť alebo teda ovládať ten nástroj. No a to je jedna stránka a druhá stránka tej vysokej školy asi, že už s tým pedagógom je aj taký bližší vzťah, už sa skôr berú ako kolegovia, aj tí študenti navzájom, čiže je aj ten prístup taký individuálnejší ešte viac a ide sa viac do detailov, aj čo sa týka techniky hry, ale aj hlavne tej interpretácie. Najmä teda tej interpretácie. Tak na tej vysokej škole už sa podľa mňa viac musí človek sústrediť na tú interpretáciu, lebo už sú tam tie predpoklady, že nejaké tie techniky ovládaš a už si na nejakej technickej úrovni. Áno, ide tam najmä o to, že teda vedieť interpretovať správne aj rôzne obdobia a tiež aj žánre. Ja som sa tak trochu zameriavala teda aj na ten jazz a tak trošku, že už vlastne aj ten výber skladieb je na samotnom študentovi väčšinou a už ten pedagóg mu len dopomáha dozrieť do tej interpretácie. A tiež ešte aj v tom, že je tam veľa komornej hry. Kto chce, tak má možnosť s tými svojimi kolegami alebo teda spolužiakmi spraviť si nejaké zoskupenia a skúšať vlastne aj v tom si cvičiť a cibriť tú interpretáciu a v podstate tú nejakú kolegiálnosť a tak. Poďme teraz od školy do inej školy k nám. Ty si u nás začala učiť tento školský rok. Ja som už aj trošku priblížil, aké nástroje u nás učíš, ale zaujímalo by ma, že ako si sa dostala k nám do školy. Kedy táto ponuka prišla, od koho prišla, prečo prišla? Tak dostala som sa sem viac menej klasicky, že som si podala žiadosť. Už teraz, ako som ukončila vlastne štúdium, tak som sa rozhodla, že by som radšej učila niekde bližšie. Teda vždy to bol taký môj tajný sen, že nedochádza do zamestnania, takže sa mi to celkom splnilo teraz, že učím blízko. Takže som si podala žiadosť a zhodou náhod sa mi ozvala sa mi pani riaditeľka, že zháňajú niekoho. Čiže som bola rada, že sa to podarilo, lebo už som podávala žiadosť inak aj rok dozadu a vtedy bol stav plný, takže som pokračovala učiť tam, kde som učila predtým. Takže si bola neodbytná proste. Áno, skúšala som to. Za každú cenu si sa chcela sem dostať. Ale vidíš, podarilo sa ti. No. A my sme radi veľmi, že si tu. A ja som rada. Pôsobila si aj na iných školách, okrem našej, trošku si mi už na to odpovedala teraz pred chvíľou, ale kde si pôsobila? Ja som už v podstate, ako som odmaturovala, tak mi prišla ponuka, naskytla sa príležitosť učiť na súkromnej základnej umeleckej škole v Badíne a Vlkanovej, čiže vtedy som to zobrala, že jednak som chcela už nabrať tie nejaké skúsenosti a byť v tej praxi
vyskúšať si to, byť ten pedagóg, čiže som si povedala, že idem do toho a vtedy som začala učiť a odvtedy učím doteraz už. Už som nemala pauzu od toho. Od toho dňa. Áno, čiže stále som popri štúdiu učila. Najskôr v tom Badíne a potom po nejakých 4 rokoch už počas vysokej školy som začala učiť v druhej zúške v Banskej Bystrici a tiež som dochádzala aj na Staré hory na elokované pracovisko. No ja mám niekedy pocit, že my konzervatoristi a s vysokou školou hudobníci ani nevieme, čo je to úrad práce, keď chceš učiť, lebo naozaj, čo počúvam, tak väčšina ľudí od 18 naozaj pracuje non-stop. Presne. Má to perspektívu ísť študovať na konzervatórium. Robotu máš prakticky istú, aj keď je to náročná práca. Je určite. Ale krásna vo svojich chvíľach a aj ťažká vo svojich chvíľach. Aj. Okrem flauty teda u nás učíš aj klavír a hudobnú náuku. Nerobí ti teda problém vyučovať aj iný hudobný nástroj? Nerobí mi to problém, lebo ako vravím, aj keď som vyučovala už v predošlej škole, tam som vyučovala taktiež už aj klavír, aj flautu, takže nerobí mi to problém a ten klavír je stále mojou vášňou tiež popri tej flaute, čiže s tým problém nemám. No a hudobná náuka, to mi pribudlo tiež tento rok, to je taká novinka pre mňa, ale už tiež som sa do toho dostala celkom. Teória je rovnaká pri každom nástroji, takže som sa do toho dostala a snažím sa zvládať aj to. Aj keď radšej učím skôr tú prax, alebo teda tú hru, musím sa priznať, ako tú teóriu. Tá teória, alebo teda hudobná náuka je to náročné v tom, že tie deti to nechcú a neviem, prečo to nechcú. Presne. Že oni to berú ako nejaké nutné zlo a pritom je to základ. Bez toho tá prax je oveľa ťažšia, čiže mali by sme ich prestať učiť na nástrojoch tú náuku, aby boli nútení sa ju učiť na hudobnej náuke, lebo inak to nevidím. Ale tak veľa záleží aj od učiteľa a viem, že moji žiaci v Podbrezke sú veľmi spokojní s tebou. Tak to som rada, ďakujem. Takže si im padla do očka, ako sa hovorí. Keď by som sa ťa opýtal na nejakú najdôležitejšiu vec, na ktorú ty dávaš osobne najväčší pozor pri výučbe, čo by to bolo? Či už je to nácvik nejakej techniky, prstoklady, motivácia alebo niečo iné? No tak to je zložitá otázka, že jednu vec, lebo však snažím sa to brať tak komplexne, ale tak určite čo je dôležité, na čo dbám, tak je, aby tí žiaci chodili s chuťou na ten nástroj, na tie hodiny, aby mali teda radi tú hudbu aj do budúcna, že aby to nebrali z donútenia. Čiže snažím sa na to dávať pozor, aby som sa im aj prispôsobovala, čo sa týka nejakých individuálnych potrieb, že keď niekoho niečo nebaví hrať, tak nebudem za každú cenu ho nútiť, ale snažím sa nájsť iné cesty, že čo by ho viac bavilo a tak. A samozrejme určite aj technika hry, aby hrali technicky správne, aj na klavíri, aj na flaute a aby mali aj trošku nejakú disciplínu. Snažím sa ich nejako motivovať, aby teda z hodiny na hodinu cvičili, aj keď nie vždy sa to darí. Nie je to jednoduché. Chce to určite spoluprácu aj rodičov. No, hlavne, aby mali v budúcnosti nejaký základ, orientujú sa v tej hudbe a môžu si zahrať na nástroj. Tak, to si pekne povedala. Tak my nevychovávame len budúcich umelcov a hudobníkov, ale aj ľudí, ktorí budú rozumieť umeniu a budú ho vedieť zhodnotiť, čo je kvalitné umenie, čo není kvalitné umenie. A áno, motivácia je veľmi dôležitá, lebo dneska deti prestane niečo baviť do sekundy a potom sa k tomu ťažko vracia. No. Áno.
Čo je pre teba na práci pedagóga najťažšie? Tak najťažšie Motivovať deti. je, áno, motivovať deti a mať s nimi tú trpezlivosť večnú, nekonečnú, že stále ako keby nezanevrieť na to, že stále tam vidieť tú cestu, že to dieťa sa raz dopracuje k niečomu, stále podporovať a motivovať. No a najzložitejšie alebo najťažšie je určite aj to nemať nejaké vysoké očakávania alebo nároky. Sice ja to mám aj na seba napríklad, aj v svojej hre, že som taká trošku perfekcionistka. Stále chcem zahrať najlepšie alebo najlepšie ako viem. Snažím sa to neprenášať na tie deti, že im dať trošku takú voľnosť, že chyby sa dejú. Ty si spomínala už aj jazz a funky. Máš nejaký taký, že najobľúbenejší hudobný žáner, ktorý nie že len rada hrávaš, ale aj ktorý rada učíš deti? Alebo pri deťoch je to naozaj také, že prispôsobuješ sa v maximálnej miere im? No určite sa snažím aj prispôsobovať, ale není to v maximálnej miere, lebo v tom prípade by hrali len nejaké popové songy, niečo, čo aktuálne letí. Snažím sa tam stále zaraďovať aj tú klasiku, lebo však klasiku mám ja veľmi obľúbenú. Určite klasika musí byť, ale plus samozrejme ten jazz, nejaké tie rytmy do swingu, aj, alebo nejaké tanečné skladby, tak to mám veľmi rada, aj rada to hrám a aj učím. A stretávam sa s tým, že práve deti to tiež lepšie príjmu, takéto skladby ako vyslovene nejakú tú klasiku. Čiže siaham skôr potom po nejakých tých tanečných veciach takých rytmických. Takže dosť rôznorodý repertoár vyberáš. Aký máš zatiaľ pocit zo žiakov? Lebo si tu predsa ešte krátko, si tu 3. mesiac. Aký máš názor na technickú úroveň žiakov? Tak je to veľmi individuálne, nedá sa to všeobecne povedať. Čiže určite sú tu veľmi šikovní žiaci, ktorí majú hlavne tú snahu alebo teda chuť sa to učiť a cvičia doma, pripravujú sa, čiže sú tu takí, áno. A sú potom aj takí, čo ich to trošku menej baví, alebo teda aj ich to baví, ale nechce sa im cvičiť veľmi, že už tá zodpovednosť nie je až taká, čiže sú aj takí, áno, ale myslím si, že všeobecne sú na škole na dosť vysokej úrovni, technicky snažia sa, čiže som spokojná. Dobre, takže moja posledná otázka na teba. Máš v úmysle u nás v škole zotrvať dlhší čas a páči sa ti tu zatiaľ? Áno, určite. Plánujem tu zotrvať čím dlhšie. Čím dlhšie, tým lepšie? Áno, čím dlhšie, tým lepšie. Čiže veľmi sa mi tu páči zatiaľ. Aj kolektív je tu veľmi príjemný. Všetci kolegovia. Výborne s nimi vychádzam. Celkom si myslím, že som zapadla, takže som rada. Sa mi páči tuto na škole, že sú tí kolegovia aj muzikanti zároveň, že aj sme si už spolu stihli zahrať na 3 alebo 4 akciách, už ani neviem. Je toho dosť tento rok, je toho dosť, áno. To sa mi veľmi páči, že sú tu učitelia, ktorí stále sú v tej praxi a stále hrajú a teda mám možnosť aj ja v tom zotrvávať a zahrať si stále. Čiže páči sa mi to. Ja ti veľmi pekne ďakujem, Deniska, že si prišla. A ja ďakujem za pozvanie. No, že sme sa porozprávali. A vidíš, nebolo to také hrozné. Nie, nebolo. Dobre, takže ešte raz ďakujem, že si prišla. Prajem ti veľa úspechov teda v tej práci. Ďakujem pekne. Nech ťa žiaci počúvajú. Ďakujem. A nech sa zlepšujú len čo najviac technicky. Ďakujem. A mne už ostáva len rozlúčiť sa takisto aj s vami, milí poslucháči, a budem sa opäť tešiť o mesiac na ďalšieho hostia, kde sa už budeme lúčiť so súčasným kalendárnym rokom. Dovtedy vám prajem všetko dobré a do počutia.